Takže čaute, já jsem Messi TV Ken a to je Ronaldo TV Tomás. A dneska budeme jazdit po Nižnej. Takže ideme na to a ideme na to. Tak, špehuje nás nie kamarád, ale chalan nejaký. Tak, keď bude fúkať vietor, my si trocha švihneme, tak Ronaldo, švihni si. Ale vrátime sa asi, keď sa ho zbavíme. Takže my sme sa ho zbavili a ideme ďalej. Takže ako som už asi hovoril, sme sa ho zbavili a ideme ďalej. To je zase môj kamarát. Spustíme sa po tom veľkom kopci. Tak dobre, poprvýkrát po ňom pôjdeš. Poprvýkrát po ňom kopci pôjdeš. Potom rovno do parku. Potom, tak to, čo ide, ten strumy? Môžem tých kopcov už Nižnej. Aha. Myslíš, možno tak na sánkach v zime. No vidíš, na tom si nebol. Však Eva. Ideme tam dole. Ale ma budeš musieť krútiť, aby mi nepadol mobil. Keď chceš, ja idem. Nakrútiš ma. Tak my sme na tom kopci. A sme na tom kopci. Ronaldo je dole a z kamery ten ale je dosť strmý. Tak ja idem dole mu odozdať kameru. Môže ísť na to! Hej! Takže tam je Peťo. Poď na to. Môžeš! Ja si radšej odstúpim, lebo... Dal to. Takže vidíte, že nás zase špehuje a my utekáme kopať. Tak my mu zdrhneme. Snad teda mu zdrhneme. Snad mu zdrhneme dajak. Takže asi ide, čo? A teraz kam? Neviem. No tak to ja neviem. Bol som spletený. Takže ideme tam. A ide za nami. Sleduje nás. Že nás sleduje a my odchádzame.
Dobre. Takže ako vidíte, nás sleduje nás bohučák. Musíme sa ho nejako zbaviť. Akože to tu za čo je. To je... Skapatý vták. Živý? Skapatý. Ide za nami. Pome. Že ide za nami. Ja som pravda, že sa ideme za My zdrháme. Sa vracia. A... Kamatuš! Čau, Zoro. Myslím, že nejde. Čo? Nepočujeme ťa! Čo? Nejde? Niekde sa môžeme skovať. V našom bunkri. Tam, kde to je vykasené. A kde to je vykasené? No môžeme, tak my sa tam ideme schovať. Ak my ho budeme odtiaľ pekne špehovať, a snad za nami nejde. Zajtra možno sa vydajú 3 videá, 3 alebo 2 sa uvidí, lebo ja budem u Ronalda spať a to nezbadá z aké diaľky on je slepý. Ja uvidím asi tu. Takže Mezdevekár, nikoho pozdravuješ? Pozdravujem asi nikoho. Nechce sami. Ja Denisa a ostatných, ktorí nám dávajú lajky. Tak nevieme, čo máme robiť. Bončak za nami nejde. Ukážem tam. Čo vám to aj zblížim. Bončak Nikde není. A ešte ani. Takže, Ako si tam není. Takže sme sa ho zbavili a nevieme, kam máme ísť. takže my sa asi ozveme, keď tady to budeme preč. Tak ozveme sa, keď stade to budeme preč. Stade to. Tak my sme za ihriskom a ideme naspäť. Pozrieť, či nás tam nečaká náhodou Bončák. Podľa mňa bude na detskom ihrisku. Že ak ste ho nepočuli, tak asi bude podľa neho na detskom ihrisku. Tak my sa ozveme, keď budeme ďalej. Takže Mezdevekár je zraz tohto vtáka. Takže uvidíme. Ideme na to. Akože som ho zrazili a potom... Jemu pukli kosti. Tak jemu pukli kosti a my ideme ďalej. Asi na videu bude otočená kamera. Asi na videu bude otočená kamera, lebo on to drží ináč a ja to udržím ináč. Takže tak, uvidíme sa na detskom. No my sme na detskom ihrisku a tam je pes, ktorý ma minule pokúsal, takže my ideme ďalej. Mimo Martin Bohončák to není. Čau, Erik. Čo? No.
že odpočuje, lebo ma zabije. Chceš ísť na tú stranu, nechceš ísť na druhú? Alebo hore? Jo, Poďme hore. Čo ja viem, môžeme. Nie ten pes, ja ho vidím. Počkaj, áno, je to on, ale... Nie, nie. Nie, bol tam. Oni teraz schovaní za tým múrom. A kam ideme? Len no, poďme. Niekam poďme. Ideme horom. No, ideme tam? Tak a kam chceš ísť? No stojíme na prostriedku cesty, tak si rozmysli. Hene, ten pes. A to je veľa obeta. No. A vieš to tam, že ja tu natáčam? Tak poďme. Skoro sme sa nabúrali. Teraz vyjde ten pes, takže... A zblížime si to. Tak chvíľu vyjde. No. Jo, vidíte. Teď mám hle pokusal. A on ide. Nejde. Ide. A on ide za nami, tak my ideme preč, preč a preč. A neviem, kam ideme. To je záhada. Nie, hene, ja ho vidím. A už išiel hore. Ideme ho naspäť, ale mne sa tam nechce ísť, už tam sme boli. Tak kde ideme? No, skoro celú. Tak, nevieme, kam ideme. Super. To je karma. Niekto vymyslel akože mesne tam, akože. Ja som to nevymyslel, vymyslel si to ty. Ale natáčať aspoň. Tak natáčať to som vymyslel ja. Ja som povedal, či natáčať ideme. Tak ty. Ale vymyslel si aj to, čo pôjdeme natáčať. No, ale... Tak poďme naspäť. Ja som navrhol toto, takže som pán ryb. A Martin Bohunčák tu není? Martin Bohunčák asi išiel domov, lebo sa pokakal. Takže ideme ďalej. Ale kam? Ale kam? Tak to ja neviem. No viem, že chodíme po Slovensku, chodíme po svete, chodíme v Nižnej. Takže lúči sa s vami Ronaldo TV Tomas a lúči sa s vami Messi TV Karn. Čaute! Tak nech sa sem dojde.